sme o vašich činoch hovorili cez deň. Ja si myslím, že moc a skrývanie sa pod rúškami vyhovuje iba zlodejom a zrejme tým, čo sme predložili a to, čo sme vás obvinili, zrejme tým sa vás to dotklo a trafili ste niečo po hlave. Ešte nikdy za 20 rokov slovenského parlamentarizmu sa s takouto alegáciou niekto nesprával do opozícii. Ešte nikto sa takto láskovo, pán Varga, sa tam dajte, je to môj majetok. Videl som to už. Jako čo sa mi nepáčilo. Ako veľa ste pili? No je to z vás cítiť. Koľko ste pili? Ale prosím vás. Nepili ste? Nie. A čo je z vás cítiť? Lieky? Áno. Čo vám vadilo na tej makete? Poďte ešte sem.